Vítam poslucháčov pri našej ďalšej epizóde podcastu Ako podnikať a nezblázniť sa. Moje meno je Tomáš Martinčok a opäť vedľa mňa, alebo teda oproti mne sedí Miro Kupiš. Miro, ahoj. Ahoj Tomáš, pekný dobrý deň všetkým prajem. Miro, máme veľmi veľa tém, o ktorých sa chceme rozprávať a tá dnešná téma, ktorú sme si vybrali, je typológia ľudí. Ja by som začal, že možno hneď tak z hurta, že prečo práve táto téma? Prečo táto téma? No, ja keď si to zoberiem zo svojej pozície, že som školiteľ, tréner, konzultant a najčastejšie, čo riešim je, že pomáham lídrom stať sa lepšími lídrami, aby dokázali lepšie rozvíjať svojich ľudí a sprevádzať ich v tom pracovnom procese, aby to nebolo len takéto tvrdé manažerské, ale aby to bolo také, že naozaj chceme s tebou spolupracovať, cítime sa dobre. Tak väčšinou prvá téma, ktorou otváram Leadership Akadémie alebo akúkoľvek spoluprácu je, že bavíme sa s ľuďmi o typológii ľudí. Ale ten cieľ nie je to, aby som ja hneď vedel rozlišovať, že kto je aký typ, ale ten cieľ je veľmi jednoduchá informácia, aby som si zvedomil, že každý z nás je úplne iný. Každý z nás má, povedzme, iné priority, iný jazyk, iný štýl komunikácie, iné vnútorné presvedčenie. A toto je kľúčové v tom, keď ja chcem vedieť týchto ľudí vedieť, riadiť a viesť. Pokiaľ ja nie som schopný ako keby sa naladiť na partnera, s ktorým komunikujem, tak potom tá komunikácia neladí. A Calvini robil jednu takú štúdiu a v rámci tej štúdii alebo v rámci jedných týchto psychologických rozborov je aj popísané to, že my ľudia veľmi radi komunikujeme s tými, ktorí sú nám ako keby podobní. Čiže čím viac máš ty ako keby taký pocit psychologické bezpečia s partnerom, s ktorým komunikuješ, tým viacej ťa to dáva ako keby do takej dôvery, pohody a bezpečia, lebo to v tebe vytvára pocit pochopenia. A ako náhle máš ten pocit pochopenia, tak máš tendenciu sa otvoriť a zdieľať, čo sa ti deje, čo prežívaš a tak ďalej. Možno aké máš hodnoty, aké máš presvedčenia a podobné veci. No a ide práve o to, že pokiaľ my chceme, aby nám tá spolupráca s druhými ľuďmi fungovala, tak je veľmi dôležité vedieť vytvoriť tento pocit toho napojenia a vytvárať ten pocit, že ty sa ma vôbec nemusíš obávať, veď ja som pre teba známy, veď ty mi rozumieš, ja som možno podobný ako ty, alebo mám veci podobne ako ty, čo prehlbuje potom ten vzťah a vytvára tú komunikáciu ďaleko ľahšou, ľahkopádnejšou, zrozumiteľnejšou. Čiže dôvod, prečo typológia, tak práve preto, aby sme chápali, že každý nás je úplne iný a na každého tá komunikácia je treba, aby bola iná, aby bola prispôsobená. To si začal veľmi pekne zoširoka. Veľmi dobré intro. No dobre, ty si povedal, že je dôležité akoby naladiť sa na takú, poviem to tak laicky, že frekvenciu toho druhého človeka, aby mal ten pocit bezpečia, aby sa mi s ním lepšie komunikovalo. No, ja som opäť ten tabulkáč, ten človek, ktorý má tie soft skilly nie je úplne najlepšie akože vytunené. Otázka, kam smerujem, je, že kde začať. Hej? Že keď sa chcem naučiť akože chápať tú typológiu alebo vedieť, možno rozpoznať tie rôzne typológie u ľudí, že kde začať alebo ako sa na to pozerať. OK. Tých typológií je niekoľko. Za tú kariéru, čo sa venujem tejto práci, som mal možnosť prejsť s viacerými typológiami cez MBTI alebo cez vlastne typológiu osobnosti na základe nejakého farebného škálovania alebo na základe modelov správania sa. Naozaj by sme vedeli ísť ako keby do hĺbky, do čoho nechcem zachádzať. To, čo je ľuďom asi najviac známe, je na základe temperamentu. Hej, to znamená, keď sa povie typológia, tak ľudia na školniach mi prvé odpovedajú, či je niekto sangviník, cholerik, melancholik a tieto veci. A Carl Jung vlastne definoval, že tá ľudská osobnosť alebo celkový vývoj ľudskej psychiky a osobnosti je zaujímavý práve vďaka tomu, že sa stretávajú rôzne polarity. Polaritou rozumieme to, že vďaka tomu, že existuje čierna, vieme, čo je to biela. Vďaka tomu, že existuje chlad, vieme, čo je to teplo. A keby neexistoval ten protipol, tak vlastne nevieme si zvedomiť, čo je tá naša poloha. A také úplne bežné, čo sa používa napríklad aj v humanistickej psychológii alebo aj v iných psychológiách, sú dimenzie, ako je napríklad extrovert, introvert. Hej. Keď sa povie extrovert, tak sú to prevažne tí ľudia, ktorí veľmi radi nadväzujú vzťahy s druhými ľuďmi, ale to, že niekto extrovert, vieš primárne identifikovať podľa toho, že čerpá energiu práve z tej interakcie s druhými ľuďmi.
Kdežto introvert vie byť tiež taký, že dobre nadviaže nejaký ten vzťah, ale nie je mu to úplne vlastné, že bude cieľene vyhľadávať tie vzťahy a on ďaleko viacej čerpá energiu práve z tej samoty, že je povedzme sám. A teraz keď si predstavíš škálu, že niekde uprostred je 0 a plus 100 stupňov alebo 100 bodov je čistý ako keby extrovert a plus alebo minus 100 bodov je čisto ako keby introvert, tak každý z nás sa hýbe niekde na škále od minus 100 po plus 100. Ale to nie je o tom, že ja mám 95, povedzme introverta, vymyslím si, a som len tam. Nie, tá moja škála ide od nejakého bodu po nejaký bod. A môžem byť čistokrvný introvert, čistokrvný extrovert, alebo môžem byť introvertný extrovert. Hej? Čiže je to taký nejaký mix. A vždycky je to o tom, že vlastne čo mi je dominantnejšie. A týchto dimenzií, ktoré sa dajú v rámci tej typológie ako keby klasifikovať, je niekoľko. Jedna vec je napríklad táto introvert-extrovert, ďalšia vec je, či som skôr človek, ktorý je zameraný na detail. To znamená, mám tendenciu všetko ako keby, ja neviem, zoberiem nejakú krabicu a poviem, že to je súbor toľkatých kociek, toľkatých tvarov, toľkých vecí, alebo uvažujem vo víziách. To znamená, ako keby mám také abstraktné myslenie. To znamená, či som operatívec, a to je ten typ človeka, ktorý, vieš, príde vizionár, príde nejaký šéf, prirovnajme to Steve Jobs, ktorý vidí, že jedného dňa budeme vyrábať nejaký šikovný telefón alebo štíhlučký notebook, čosi. On dá tú víziu, on vidí proste dopredu. Ale potrebuje k sebe človeka, ktorý to rozloží ako keby úplne na také drobnosti a na to, aby sme naplnili túto víziu, potrebujeme krok 1, krok 2, krok 3, krok 4. A ten človek, ktorý je zameraný na detail, málo kedy ešte je schopný mať aj tú víziu. Väčšinou je to o tom, že som dominantný buď v tej vízii, alebo som dominantný v tom detaili. Že málo kedy je to, že mám rozvinuté obidve rovnako doširoka. Ďalšia dimenzia môže byť o tom, či som skôr zameraný viac na ľudí, alebo som viac zameraný na rácio. Ďalšie je, či som skôr flexibilný, alebo či som skôr taký, že milujem všetko, keď je zorganizované ako taký monk. Hej, a takto by sme mohli pokračovať v rámci týchto dimenzií a to je len jeden rozmer. Ďalší rozmer z úplne inej metodiky je napríklad, či som typ človeka, ktorý potrebuje všetko dostať ako keby v publikáciách, v knihách. To znamená, že musím mať k tomu literatúru, najskôr si musím naštudovať metódy, postupy. Pre takýchto ľudí potrebujete mať vypracované vlastne nejaké interné smernice a nejaké uvítacie brožúrky, kde oni si to môžu prečítať, čo majú robiť, ako majú robiť. A zase protipol toho sú ľudia, ktorí sú totálne, poviem to taký, neviem, či to vitálne je takéto správne slovo, ale taký, že metóda pokus omyl. To znamená, najskôr si to musím skúsiť a keď zistím, že vlastne sa mi nepodarilo postaviť tú posteľ z tej IKEA, tak až potom si pozriem ten návod. Hej? A vlastne podľa toho to otáčam. Ono je to vlastne aj v tej jednej dimenzii popísané, či som ako keby skôr taký ten thinker, to znamená vysoko premýšľavý, alebo skôr taký intuitívny, hej, že proste idem podľa toho. A z týchto kvadrantov, ono sa to častokrát aj delí, hej, že máte nejaké 4 základné typy ľudí a potom krát 4, čiže nejakých 16, čiže častokrát tie typológie sú delené do nejakých 16 kategórií. To je také najznámejšie. Len to, čo je možno dôležité, alebo to, čo je na pozadí, je, že väčšina ľudí má ako keby tú tendenciu, hlavne tí šablonovití, zaradiť si ľudí do chlievikov. To znamená, že keď idem či už na obchodné rokovanie alebo jednanie, alebo idem sa baviť s človekom, ktorého mám viesť, rozvíjať, tak rýchlo si musím premyslieť v hlave tú stratégiu, či on je červený, žltý, modrý, zelený alebo aký, aby som si urobil v hlave tú analýzu, že vlastne čo ten človek je. A v momente, keď sa vám udeje toto, že vy začnete rozmýšľať nad tým, že kto je aká typológia, tak sa vlastne začne diať to, že vy sa od toho človeka mentálne odpájate, vy ho prestanete počúvať a vnímať a to, čo si povedal v úvode, že takéto naladiť sa, tam zrazu sa ako keby vytratí. Čiže v jednom momente vysvetľujem ľuďom, že proste, čo to tá typológia je, prečo je dôležitá a v druhom momente im poviem, dobre, a teraz sa na to vykašlite. A teraz sa naučte vnímať, že pred vami sedí originál, budete mať veľký problém stretnúť dvoch rovnakých ľudí, podľa mňa dvaja rovnakí ľudia neexistujú a na každého platí trošku niečo iné. Keď tento je, povedzme, ja neviem, modrofialový, hej, vymýšľam si teraz, tak tento bude mať ten odtieň tej modrej možno o 10 stupňov blečí alebo tmavší. A už je v tom nejaký rozdiel. Čiže dôvod, prečo typológia, no v prvom rade preto, aby sme začali chápať tie rozdielnosti, kde všade tie rozdiely môžu nastať.
lebo väčšina ľudí má tendenciu súdiť druhých ľudí podľa seba a toto je taká tá dogma, presvedčenie, z ktorého veľmi rýchlo sa treba dostať von, aby sme si zvedomili, že každý z nás je úplne iný, každý z nás má iné potreby, iné presvedčenia, iný spôsob uvažovania, iné návyky a ja keď tých ľudí chcem viesť, ja to potrebujem v prvom rade vedieť navnímať, pochopiť a vedieť s tým pracovať. Ak to chápem správne, tak akoby na tú typológiu sa treba pozerať akoby z pohľadu tých pólov alebo protipólov, že niekto je introvert, niekto je extrovert, niekto má rád tabuľkové veci, niekto má rád veci viac chaotické, ale tiež akoby na ľudí netreba sa pozerať, že no, bude biely, alebo čierny, alebo je dobrý, alebo je zlý, akože v tých extrémoch, ale vždy to je nejaká škála, hej, že svet nie je čierny a biely, ale je čierno-biely alebo farebný. Tak. Hej, a ešte druhá vec, čo mi tak zarezonovala, je, že jednak treba poznať tú typológiu, alebo tie možno, že, ako by som to povedal, že treba vedieť, ako by možno odhadnúť, že či ten človek má radšej tie tabuľkové veci, alebo také spontánejšie. Teraz ideš na to veľmi dobre, že treba si byť vedomý toho, že čo sú jednotlivé možno tie dimenzie, alebo tie charakteristiky, ktoré si treba uvedomovať v tej reči. Poviem jednoduchý príklad. V prípade, že ja budem extrovertný šéf, hej, tak ja budem mať takéto očakávanie, že musím hneď so všetkými nadviazať vzťahy a hneď sa s tebou dať do rečí, do kontaktu a tak ďalej. Ale v prípade, že ty budeš chcieť nájať nejakého človeka, ktorý povedzme bude vysoko kreatívny a špecialista, je tam pomerne dosť vysoká pravdepodobnosť, že budeš hľadať v sebe človeka, ktorý je pomerne introvertný. Lebo väčšina týchto špecialistov majú tendenciu byť introvertní, ale není to dogma, neplatí to plošne, ale povedzme, vedeli by sme tam hľadať nejakú paralelu. A povedzme, že ty si teda šéf, ktorý je extrovertný a máš k sebe špecialistu, ktorý je introvertný. Očakávanie toho introverta, Ježišmaria, dajte mi pokoj, lebo ja chcem byť v tom psychologickom bezpečí, hlavne si ma moc nevšímajte, lebo nie je mi vlastné a nemám rád, povedzme, nadväzovať interakciu s druhými ľuďmi a ten šéf, však čo, ako sa máš a čo nové a tak ďalej. A chtiac, nechtiac na toho introvertného človeka začne vytvárať ako keby nátlak alebo veľmi také ako keby nepríjemné pracovné prostredie, ktoré namiesto toho, aby sa ten introvert otvoril, tak môže spôsobiť to, že sa uzavrie. A to sa udeje vtedy, keď to ten extrovert ako keby neodhadne. Hej? A to isté môže byť naopak. Ty ako šéf môžeš byť introvertný a príde ti nový kolega obchodiak, kdežto pri obchodiakoch budeš práve že hľadať tú extrovercitu, lebo to sú ľudia, ktorí majú mať schopnosť, zručnosť vytvárať tie väzby, vzťahy, kontakty, majú byť tí networkery a tak ďalej. A ty ako introvertný šéf proste sa s ním nechceš prepájať, lebo si chce strážiť svoje súkromie, ale on to potrebuje. On potrebuje sa s niekým rozprávať, on potrebuje byť vypočutý a tak ďalej. A pokiaľ mu nejakým spôsobom v zdravej miere nevieš naplniť tú jeho potrebu, tak opäť sa ti môže stať, že povedzme, on si začne vytvárať nejaké domnenky, pochybnosti a unikať z tých rozhovorov, lebo nevie, čo si myslíš, si pre neho nečitateľný, nezrozumiteľný a podobne. Čiže ono je dôležité si to vedomiť jednak preto, že byť si vedomý toho, že čo som ja, aký typ človeka, ale opäť nie škatulkovo, že patrím do krabičky XY, hej, ale proste, že kde som možno, že hýbem sa odtiaľ potiaľ, toto mi vyhovuje, toto mi nevyhovuje. A v momente, keď mám oproti seba protipol, čož ten protipol ja si niekedy potrebujem doplniť do firmy, aby doplnil to, čo ja robiť neviem, hej, že ja keď budem vizionár, tak budem potrebovať toho operatívca. Ja keď budem, povedzme, že ja neviem, introvert a budem potrebovať vedieť robiť obchod, tak ako introvertovi sa mi pomerne ten obchod môže robiť ťažšie. Hej. Potrebujem minimálne extrovertného introverta, hej. Ak nie extroverta, záleží. No a ide o to, že a pokiaľ som si vedomý toho, ako to mám ja a dokážem si zvedomiť, ako to má ten druhý, tak potom viem, čo mám robiť preto, aby som sa mu priblížil. Ale opäť, keby sme boli schopní byť v tej komunikácii vedomé, tak ani nemusíme riešiť nejakú typológiu a tieto veci, lebo v momente, keď ja vnímam, kde sa nachádzaš ty, kde sa nachádzam ja, tak tieto veci ti to ako keby prirodzene. Lenže my tým, že proste neustále sa niekam ženieme, sme preťažení, máme prehltenú hlavu, nemáme schopnosť sa zastaviť a nemáme ako keby vycibrenú tú zručnosť, naučiť sa naladiť sa a sústrediť sa na tú druhú osobu, tak nám to veľakrát uteká medzi prsty a máme tendenciu všetko posudzovať z tej vlastnej bublinky reality. A práve preto, aby sme ľuďom ukázali, že existuje aj niečo mimo váš svet, tak im ukazujeme typológiu. Toto je presne to, že si to tak pekne ukončil, že
že máme tie svoje dennodenné rutiny a operatívu a podobné veci. A ja napríklad tiež, akože ja nie som taký, že by som to vedel hneď možno na prvú rozpoznať. Akože, čo si začínam na sebe všímať, je, že keď sa aj stretnem s nejakým novým človekom, tak snažím sa dávať viacej na ten vnútorný pocit, že buď mi niečo sedí, buď mi človek sadne, alebo keď cítim, že tam niečo nesedí, tak snažím sa ten vnútorný pocit tak viacej počúvať. Ale tiež nie som ten typ človeka, že by som ho hneď vedel zanalizovať, že dobre, tak ten je, toto je extrovert, je taký, je proste škatulkový, nejak ho zaškatulkovať, že jednoducho neviem to. A teraz moja otázka je, že keď toto chcem pretaviť do praxe, že čo môžem urobiť na to, aby som možno trošku lepšie vedel toho človeka rozanalyzovať, možno z nejakého rozhovoru, lebo častokrát s niekým sa stretnem, či už na pohovore, alebo to môže byť obchodný partner, alebo ktokoľvek a mám možno 15-20 minút na to, aby som tieto veci navnímal. No, dal si akože veľmi podstatnú otázku a rozmýšľam, že z ktorej strany alebo z ktorého konca ti odpovedať. Skúsim spojiť pár príkladov. Minule som bol na obede s jedným veľmi dobrým známym kamarátom a je to z okolností riaditeľ, generálny riaditeľ firmy, hej. A to sú také tie debaty, kedy si sadneme a bavíme sa presne o tom, že ako to funguje s ľuďmi, psychológia a všetky tieto veci, akože vysoko prakticky. A som mu dával otázku, že ako fakt je neskutočne vzdelaný človek v oblasti psychológie, sociológie a týchto vecí, akože odborník jak blázon, hej. A mu som dával otázku, že ako to ty máš, že z hľadiska typológiou ľudí a tak ďalej, že keď sedíš s niekým, tak fakt si preženieš cez hlavu, že nejakú analýzu, rozoberieš si ho a tak ďalej, alebo proste sa sústredíš na tú komunikáciu. A presne sme sa zhodli na jednu vec, že keď s tým človekom riešiš a komunikuješ, tak sa snaží byť čo najviac plne ducha prítomný, v tej prítomnosti a plne vníma, čo ti ten človek hovorí a ja tomu hovorím, že ešte viac si vníma, čo ti nehovorí. Ono ide o to, že teraz keď to preženiem do extrému, pokiaľ budeš vnímať každou jednou bunkou svojho tela, nie len očami, nie len sluchom, ale fakt, že keď si zoberieš, koľko máš buniek a budeš každou jednou bunkou plne vnímať tú druhú osobu, tá druhá osoba ti ukáže o sebe všetko aj to, čo nechce. Hej. Ja mám niekedy pocit, že na individuálnych konzultáciách počujem skôr to, čo tí ľudia si nehovoria, ako oni sami seba. Hej, že proste veľmi rýchlo dokážem zachytávať, že ale toto ten človek nepovedal, toto nehovorí, tomuto sa vyhýba a tu sa deje toto a mne ide hlavou. On to nepočuje, si to neuvedomuje, to nevidí, hej, že toto mne ide hlavou. Ja nerozmýšľam nad typológiou. Len ty si trénovaný na toto. Že tých skúseností máš podstatne ja som začal od jedného konca a chcem sa dopracovať k tej odpovedi. Hej. Čiže toto je to, že ja keď som na tých akýchkoľvek jednaniach a stretnutiach, tak vo finále nerozmýšľam nad tou typológiou, lebo pre mňa je zásadné čo najkvalitnejšie zachytiť ako keby tú vlnu, na ktorej ten človek vysiela a čo najlepšie ako keby chytiť tú vlnu, tú frekvenciu a dosadnúť na ňu. A stane sa mi, že niekedy ju netrafím a vtedy, keď vidím, že ju netrafím, tak si ako keby odstúpim a začnem si dávať otázku, OK, ako ten človek uvažuje, aké má hodnoty, aké má presvedčenia. Zrazu idem do tej analýzy, že začnem si robiť tú analýzu v tej hlave, lebo začnem rozpoznávať tie signály, že tam to neladí. Hej? Aby som sa ja nejakým spôsobom možno ukotvil, zrovnal alebo skalibroval, že kde sa mám nachádzať, lebo keď mi príde niekto na konzultáciu, kto to má úplne vo všetkých oblastiach naopak ako aj ja, tak aj ja mám čo robiť, aby som sa proste naladil na tú frekvenciu a vytvoril som ten pocit toho bezpečia, tej otvorenosti, toho, že ten človek môže zdieľať a toho, že mi môže rozprávať. A ono si to vyžaduje ako keby niekoľko schopností a zručností a jedna z nich je naozaj tá zručnosť mať ošetrený ten vnútorný dialog sám so sebou, keď ty si v tom rozhovore. Tá naša hlava má tam niekedy takú tú tendenciu, ako v tom filme v hlave, tak hádzať tie guličky do hora a hádzať ti myšlienky, aby si začal hodnotiť, súdiť, ja neviem, čo robiť, akékoľvek interpretácie, také automatické myšlienky ti tam začne podsúvať. A kľúčom, ja tomu hovorím, že je mať čistú hlavu. To znamená, že čím máš ako keby čistejšie v hlave, to znamená, že bezmyšlienkovitý stav, by som to prirovnal takej vedomej meditácii, že ty vlastne, ja na tej konzultácii určitým spôsobom v úvodzovkách meditujem, oddychujem. Lebo na to, aby som ju robil kvalitne, tak ja potrebujem mať v hlave, že úplne, že vzduchoprázdno, že čisto. Hej? A vďaka tomu, že mám čisto, tak
plne 99 až 100% koncentrácie ide práve na to, s kým sa rozprávam a preto niekedy mám ten pocit, že počujem to skôr ako tá druhá strana. Hej? A tá typológia ti pomôže práve v tom, aby si začal uvedomovať jednotlivé tie rozdiely, že ktoré si máš všímať a pozorovať. Spoznáš to poprvé. Prvé, čo ťa prezradí, je vždycky držanie tela. Hej. Ja si pamätám, že úplne jedna z prvých typológií, keď som bol obchodník, čo sme sa učili, je, že aká je miera sebavedomia, respektíve sebadôvery, či je vysoká versus nízka. Hej. A potom je, že či ten človek má rád ľudí alebo nemá rád ľudí. A zase ti vzniknú kvadranty 4. V závislosti od toho, či je to človek, ktorý má vysoké sebavedomie a má rád ľudí, to je tzv. Profesionál. A to sme sa učili v obchode. A to sú typy ľudí, že ktorí nám vraveli, že to sú ľudia orientovaní na čísla, na data, na fakty, potrebujú sa rozhodovať sami, nesmieš ich opíjať rožkom, potrebujú mať pocit, že oni sú tí, ktorí robia to rozhodnutie a akurát tým musíš dať všetky podklady k tomu, aby sa vedeli rozhodnúť správne. Ale ako náhle skombinuješ to, že má vysoké sebavedomie a nemá rád ľudí, tak ten kvadrant sa označoval, že to je tzv. Diktátor. A to sú ľudia, ktorých vieš veľmi ľahko zmanipulovať a každý, kto nemá ako keby upratané emócie, tak je veľmi ľahko ovládateľný práve tým, že mu vieš účelovo vytvárať emócie, ktoré uznáš za vhodné. Aj? A práve títo ľudia s vysokým sebavedomím a s tým, že nemajú radi ľudí, tak veľmi radi počujú na také, no tak máme tu najluxusnejší kabát, viete, to je len pre vyvolených klientov, ktorí si môžu ho dovoliť a tak ďalej. Na jednej strane tým riskuješ, že keď mu vytvoríš takéto mantinely a nebude mať na to, že si ho nekúpi a už v živote nepríde, lebo sa nechce strápniť. Ale na druhej strane je to presne ten typ reči, že kde zaujímaš jeho pozornosť. Hej? A niektorí ľudia proste tu viacej hrajú, že majú viac, než v skutočnosti majú. Čiže to o tej zručnosti vedieť to odhadnúť a vedieť správne použiť tie slova, ktoré tam použiješ. Hej? No a potom vlastne ako náhle, že neverím si a v kombinácii s tým, že nemám rád ľudí, tak ten typ sa označoval ako byrokrat. Čiže ľudia, ktorí potrebujú mať všetko zdokumentované, podložené v zmluvách a budú sa ti v tom takí tí hnidopichovia, že proste a tu na nemáte čiarku, a tu nemáte bodku, a to si ako predstavujete, a toto, a toto, a toto. A potom ľudia, ktorí si neveria a majú veľmi radi ľudí, to sú tzv. Ľudomil. A tam nás na obchode, kedy si školili takú vec, že viete, oni keď si majú rozhodnúť, či si kúpia tričko bielo-čierne alebo čierno-biele, tak buď si kúpia obidvoje, alebo ani jedno. Hej? Lebo oni sa nevedia rozhodnúť, oni nevedia robiť rozhodnutia. A tam zase bola tá definícia, že ísť ako keby s davom. A toto je opäť typológia na 4, ak je ti to povedomé. A v obchode mi to v úvodzovkách z začiatku pomáhalo, ale čím dlhšie som robil obchod a čím viacej som robil s ľuďmi, tým viacej to bolo o tom, že som si vedel ako keby v tých vetách pozorovať presne, ako sa vyjadruje o sebe, ako sa vyjadruje o druhých, ako drží to telo. Ten človek, ktorý je direktívny, tak vyslovene veľmi vystretý hrudník, rámena, pretože už len tým sa potrebuje človek robiť veľký a niekedy ako keby taký ten pohľad zhora. Hej? Kdežto ako náhle človek má trošku gulatejší chrbát, trošku sa hrbí, tak automaticky tým prejavuje, že si trošku neverí. A my už len na základe toho, ako držíme telo, tak vysielame tomu druhému na podvedomej úrovni informáciu, že do akej miery veríme alebo pochybujeme o sebe a už to nás formuje v komunikácii. Ako náhle máš dominantného partnera a ty tam prídeš s takýmto submisívnym dojmom, tak si k tebe dovoliť ďaleko viacej, ako keď bude cítiť oproti sebe partnera, z ktorého ide rovnaká sebadôvera, sebaistota, ako on má to vnímanie o sebe. Hej? Čiže prvé, čo ťa prezradí, je držanie tela, chôdza a štýl reči. Ako náhle dokážeš ten svoj štýl reči spomaliť, urobiť trošku iný tón hlasu, zrazu tá reč trošku zvážne. Neviem, či si to zachytil, že teraz som to účelovo zmenil. Čiže už len to, ako pracuješ s hlasom. Či si uponáhlaný, asi v tej komunikácii roztekaný, či volíš rýchlo slova. Ďalšia vec je, či máš syndrom predbiehajúcej huby, to znamená, ústa rozprávajú skôr, než mysel stíha, alebo syndrom nestíhajúcej huby, že hlava chrlí toľko myšlienok, že ústa to nestíhajú, povedzme, vysloviť a pomenovať. Čiže ono ti len stačí počúvať tie detaily. Ďalší taký detail je, že či ten človek rozpráva o svojich víziách, hej, že vieš čo, ja som teraz zasadil stromček a ja sa teším na to, ako budem zberať z toho jablka, síce vyrastú až za 10 rokov, ale už teraz rozmýšľam nad tým, akú pálenku z toho vypáli a pritom, kým sa k tomu dopracuje, tak to bude 10 rokov. Alebo ten skôr, či bude človek rozprávať o tom, že z čoho všetkého sa skladá ten plán, čo sú tie detaily, ktoré potrebuje robiť.
Čiže ty, keď budeš vysoko pozorne počúvať, o čom ten človek rozpráva, aké volí slova, ako má tú verbálnu a neverbálnu komunikáciu. Ja veľmi si sledujem, očný kontakt. Že či ten človek sa mi vie dívať do očí, nevie sa mi dívať do očí. Veľmi dôležitý detail. A do ktorého oka sa pozerá? To zase nie. Ale už som napríklad schopný si aj sledovať, či sa díva vpravo hore, vľavo dole, vpravo proste hore dole, doprava doľava. Že v tej konzultácii toto využívam, lebo do jednej strany, keď sa dívaš, tak je to o tom, že tvoríš, a do druhej strany, keď sa dívaš, tak je to o tom, že skôr spomínaš. A zase, keď sa dívaš hore, či ideš skôr do takého abstraktného, alebo dole, že či skôr kotvíš nejaké tie informácie a tak ďalej. Čiže ono to má niekoľko... A keď si zatvorí oči? Záleží. Nedá sa to brať úplne, že dogmaticky, ale potrebuješ to vždy vnímať ako keby ako celok. Toto je veľmi dôležité. Čiže ty, keď dokážeš byť v tom rozhovore, v tej vnútornej tichosti, a stále sa budem vracať k tomu, že byť v tej vnútornej tichosti, tak cez to sledovanie tých detailov, ako človek pracuje s telom, a napríklad veľmi si sledujem dých človeka, že to je možno blbosť pre niektorých ľudí, ale už len cez ten nádych a výdych si všimneš, či človek v tom rozhovore uvoľnený alebo nie je uvoľnený. Som sa teraz tak zhlboka nadýchal. Takže to je ďalší taký detail. A v tom uvoľnení ten človek vidí, že či je napätý a strnulý stále, a potom vidí, že tie ramená má dohor a toto má stiahnuté, čiže proste stále v takom výpätí krčí, a normálne po 15-20 minútach vidíš, ako to z toho človeka spadne, čiže zrazu uvidíš, že máš tú dôveru, že je uvoľnený, že je v pohode. Čiže ono je to o strašne veľa detailoch, ktoré si treba sledovať, ale je to o tom, že nesklznúť do toho, že teraz si budem v hlave vytvárať nejaké schémy, analýzy a neviem čo, lebo to zase spôsobí to, že ty sa odpojíš, rozmýšľaš a prestaneš vnímať. Lebo nevieš súčasne vnímať a súčasne analyzovať. Buď analyzuješ, alebo vnímaš a pozoruješ. A ty, keď chceš byť veľmi dobrý a efektívny v tej komunikácii, ty potrebuješ 90% vnímať, a na pozadí si môžeš trošku analyzovať, ale k tomu, aby si mohol dovoliť analyzovať, potrebuješ mať to vnímanie vysoko vycibrané, aby ti tá analýza nezobrala tú pozornosť. Hej? Povedal si veľmi veľa vecí. Ja by som opäť tak možno zhrnul, že pokiaľ že sedím s niekým a mám málo času na to, tak asi také najdôležitejšie, čo treba urobiť, je byť akože 100% prítomný v tom rozhovore a sústrediť sa na veci, respektíve mať akože vyčistenú hlavu, aby jednak myšlienky možno nebehali niekde, alebo aspoň takto asi chápem, že nezamýšľam sa možno úplne do hĺbky nad vecami, ktoré mi rozpráva, ale skôr akože vnímam. Doslova vníma, lebo ako náhle si tam začneš dávať aj nejaké interpretácie, tak tá naša hlava hrá s nami takú tú hru a začne ti to prepájať s tým, čo máš ty naučené a vžita. A ako náhle toto dovolíš, tak sa zase odstrihneš, odpojíš a ten človek to v nejakom detaile môže mysliť úplne inak, ako to ty máš naučené. A to niekedy dokážeš pozorovať s partnerkou doma v domácnosti, že bavíte sa o niečom, použiješ slovíčko, hej, a povieš, že bola si kúpiť to ovocie, hej, a ona povie, hej, banány som kúpil, ale ja som myslel jablka. Vieš, že už si proste úplne niekde inde a pritom sa bavíte o ovoci. Čiže je veľa takých ako keby detailov, ktoré ty potrebuješ byť v tom vnímaní. A pokiaľ tam nemáš také tie interpretácie a nedovolíš tej hlave, že proste nech tam vhadzuje tie guličky, hej, z toho filmu hore, že taká interpretácia, taká predstava, taký predsudok, tak zrazu začneš zachytávať, ale teraz mi nesedí to, čo hovoríš, s tým, ako sedíš. Hej, a v tom momente to vieš osloviť, že no, vyzerá to tak, že to, čo hovoríte a s tým, čo dáva najavo vaše telo, nie je v súlade. Môžete mi prosím povedať, že čo to znamená? A vieš to nejakým spôsobom osloviť, hej, že proste pomenovať to. A to na tom stretnutí ide, že normálne do takéto akože konfrontácie? Jasné. Keď potrebujem niektoré témy osloviť a posunúť niektoré veci, ktoré sú... Ľudia majú tendenciu sa diskomfortným veciam vyhýbať. Hej? A myslia si, že keď ti povedia to, čo chceš počuť, že sa ťa zbavia. A hlavne, keď ty si šéf a vedieš nejakých ľudí, tak ľudia budú mať tendenciu ti odpovedať to, čo je bezpečné, lebo nechcú mať tú konfrontáciu. A tvojou úlohou je práve, tam je to ťažké, lebo ty ako šéf od tých ľudí potrebuješ, aby splnili nejaké úlohy. A tam je tá tendencia, že ja mám v hlave, čo od teba potrebujem, ako to vyzeralo, a tendencia predbiehať. A tendencia nevnímať, kde sa mi nachádza ten človek, s ktorým sa rozprávam. Hej?
A tam je tá skutočná výzva, že ja keď sedím s tým človekom, ja potrebujem zachytiť, kde tomu nerozumel, alebo kde sa s tým nestotožnil. A ako ti to povedať tak, aby si to ty ako druhá strana bola ochotná prijať a ochotná urobiť, aby si sa s tým stotožnil. Aj? A k tomu všetkému potrebujem zapojiť to vnímanie. Čiže ja keď idem dávať svojej asistentke úlohu, tak ja poviem, že Loni, prosím ťa, potrebujem toto a toto. Čo ty na to? A ja si v tom hlase, v tom tóne hlase vnímam a počúvam, či tam je strach, je tam stotožnenie, alebo je tam prípadne nejaká radosť, že mám chuť záujem isto urobiť. Hej? A to všetko dokáže zachytiť v tom tóne hlasa. Hej? Takisto, keď viem, že typologicky, že to je človek, ktorý povedzme je, že robím veci na poslednú chvíľu, alebo je nepozorný, tak automaticky, ja keď viem, že ten človek je nepozorný, tak ja si to potrebujem ošetriť za neho, kým ho tú pozornosť, kým ho nenaučím tej sebadisciplíne. Čiže ja na konci toho rozhovoru sa ho opýtam, prosím ťa, čo má všetko napísané, že je treba spraviť? Toto. Dobre, ako sme sa teda dohodli, že to urobíš? Čiže to spätnou kontrolou si overujem tie veci, ktoré mi tam treba ako keby urobiť. Zase na druhú stranu, keď viem, že budem tam mať človeka, ktorý je zameraný na detail a ja budem vysvetľovať veci cez abstraktné veci, čiže cez také komplexné veci, ten človek sa mi stratí a utopí sa v tom. A ja to potrebujem hneď vedieť rozpoznať, že už to ten človek ako keby, on sa tvári, on chce ešte porozumieť, hovorí mi, že rozumie, ale vo finále ja už na jeho neverbálnej komunikácii vnímam, badám, že on už sa stratil. On už nevie, kde je sever, len nechce mi to povedať. Hej, alebo niečo. Ale tu sa bavíme akoby už o ľuďoch, s ktorými napríklad robím. Hej, že buď sú to moji zamestnanci, alebo kolegovia, alebo niekto, s kým robím a mám akoby viacej priestoru na to tieto veci pozorovať. Ale ten priestor máš aj pri obchodnom rokovaní alebo pri pohovore, keď ten človek príde. V podstate, ale tam máš akoby veľmi akože obmedzený čas na to. Hej, že povedzme pri tom obchodnom jednaní, tak máš koľko? Pol hodinu, hodinu max? A koľko času potrebuješ podľa teba? No, neviem. Akože keď si predstavím, že mám, ja neviem, polhodinové stretnutie, tak nejaký čas hovorí klient, vtedy ho akože sledujem. Keď hovorím ja, tak akože vtedy vtedy ho nesledujem. Možno nejaké akože reč tela, alebo ako sedí, ako sa tvári, že to si viem všimnúť. Ale akože ja osobne neviem si úplne predstaviť, že by som to vedel nejak akože fakt, že vyhodnotiť, že, alebo sa možno tak fakt, že naladiť na toho človeka za takú krátku dobu. Ale jasné, keď už s niekým robím dlhodobo, tak tam si už presne začnem všímať, že či je niekto dochvíľný, alebo či, ja neviem... Na to, aby si dokázal tieto veci zachytávať, takto. Keď poznáš ľudí, má to svoje výhody aj nevýhody. Hej. Ako náhle už s tými ľuďmi spolupracuješ, tak môžeš mať tendenciu sklznúť tomu, však ja už poznám, ja už viem, aký je. A namiesto toho, aby si sa díval na neho každé ráno, každý deň ako na nepopísanú knihu, už budeš mať tendenciu sa na ho dívať cez nejakú optiku, ktorú si vytvoril skrz tvoj návyk. No to je veľmi náročné. Je to tréning. To je o tom, že kedykoľvek vstúpeš do toho rozhovoru, tak vždycky ísť do toho rozhovoru s tým, že čo je dneska pre teba iné. Ako keby predpokladať, že ten človek sa od večera do rána mohol zmeniť. Jednoduchý príklad, odíde z práce, ide k lekárovi, dozvie sa, že má rakovinu. Na druhý deň ti príde do práce úplne iný človek. Ale že úplne iný. A ty keď nebudeš v tej komunikácii pozorný, ty to prehliadneš. A môžeš povedať niečo tak nešikovné, že toho človeka úplne odpáliš. Ak bude vysoko introvertný a nebudete mať hlboký, intenzívny vzťah, tak nebude mať tendenciu a potrebu ti to otvoriť a bude pomerne rezervovaný a ty sa budeš študovať, že čo sa deje a prečo sa správa tak, ako sa správa. Hej? A v závislosti od toho, aký je tvoj vnútorný monológ, buď si to budeš stiahovať na seba, alebo budeš obviňovať, že proste zase mu niečo je, zase má svoje nálady a zase niečo. Alebo už si dávaš do toho nejaké tie interpretácie. Už to nie je o tom počúvaní a vnímaní. A práve tá kľúčová zručnosť a schopnosť je, že je úplne teoreticky, nie je to úplne jedno, ale z veľkej časti je, že či si s tým človekom 5 minút alebo 5. deň, tak stále máš k tomu pristupovať rovnako. Po tejto stránke to je jedno. To znamená, stále máš ísť do toho, že nemať v hlave ako keby nejaké predpoklady a očakávania, čož my tam prirodzene máme, ale máme si ich vedieť ako keby ukočírovať, umerežovať a máme ich ako keby dať takže bokom, ako keby stranou.
Hej, že dokážem ťa stále pozorovať s tým, že tu vedľa mám nejaké očakávania a nejaké potreby a ja tam pozorujem, či vlastne sa to stretáva, alebo sa to nestretáva. Ale pokiaľ ja si ujdem na tých očakávaniach a predpokladoch, tak proste v nejakom momente si uletím a prestanem vnímať. A tam potom narazím. Ono sa aj hovorí, že predpoklad je základom omylu. Napríklad, hej. A toto je to dôležité, že naučiť sa tak veľmi intenzívne vnímať, pozorovať a pri tých konzultáciách ja fakt najčastejšie používam, že všimnúť si, čo nebolo povedané. Že veľmi intenzívne chápať medzi riadkami, čo ti ten človek hovorí, respektíve nehovorí. A toto je to dôležité, a tu už sme v téme, že aktívne počúvanie. A za mňa tréning aktívneho počúvania z okolností zajtra ide mať taký, že 6-hodinový workshop vyslovene, kde s ageristami ideme trénovať práve toto aktívne počúvanie, ale do takej veľmi intenzívnej hĺbky, aby si človek uvedomil, že vlastne čo je to, čo tam bolo povedané medzi riadkami, že preniklo, presiaklo, bez toho, aby som si to uvedomil, a je kľúčové vedieť, kedy to zachytiť, ako to použiť. Lebo či chceš, či nechceš, tak vždycky máme tú tendenciu o sebe prezradiť niečo, čo by sme za bežných okolností nepovedali, len do niečoho to schováme, do niečoho to zaobalíme. Hej? A ty, keď si veľmi dobrý poslucháč, tak ti to tam tak potom vyskakuje. Len to si vyžaduje o tom, že nemáš tam ty tie predpoklady a dokážeš veľmi intenzívne pracovať s tým vlastným vnútorným svetom. A toto je to dôležité, že čo tebe ide hlavou, keď sa s niekým rozprávaš. Či máš hlavu plnú myšlienok, alebo máš tam to krásne, úžasné ticho a ty len si a sleduješ a pozoruješ a vidíš celý ten rozhovor jak v spomalenom filme. Ja len teraz rozmýšľam, keď hovoríš o tom tichu v hlave, že ako k tebe chodia klienti na odporúčanie, že či ľudia hovoria, že choď k Mirovi, on má prázdno v hlave. Tak to dúfam, že nie, že to takto hovoria, že mám prázdno v hlave. A skôr si myslím, že to o tom, že ľudia povedia, že to je také výživné. Že veľakrát vnímam, že nie som ten konzultant úplne pre každého, lebo ako náhle niekto hľadá, že poď ma upokojiť, ako to robím správne, alebo nechcem počuť tú spätnú väzbu, že niekde by som to mal zmeniť, tak žiaľ Bohu, u mňa je to presne naopak. Že mojou úlohou je že kde to práve nefunguje a kde by sa to malo zmeniť. A k tomu potrebuješ túto zručnosť. Áno. Takže. Opäť z tohto ďalšieho bloku, čo mi tak zarezonovalo, bola hlavne tá myšlienka, že keď aj že s niekým robím pravidelne, tak akoby vždy ísť do rozhovoru s tým, že ten človek môže byť iný, že niečo sa mohlo stať a nemať akoby tie predpoklady a očakávania. A tak no. Aj keď je typologicky nejak, hej? A ono, čím viacej sa o tej typológii možno začnete baviť, tým viacej či človek začne zvedomovať, že aha, týmto som povedzme, že prospešný, že toto sú moje nejaké super schopnosti, týmto som možno škodlivý, ale škodlivý či už pre sebo, pre okolie, že môže to byť na obidve strany. A ľudia si to môžu naučiť si to nejakým spôsobom riadiť, korigovať. Hej? To znamená, ako náhle si to uvedomím, tak mám to pod kontrolou. Čiže tá typológia je vysoko prínosná aj v tomto. Uvedomiť si, že kde je tá moja super schopnosť a zase naopak, kde vzhľadom na tú svoju pozíciu, tým svojim nastavením, povedzme, škodím buď sám sebe alebo okoliu. To je jedna rovina. Ale druhá rovina je, že keď chceš s niekým pracovať, tak samozrejme, že už keď máš tú znalosť toho človeka, čo sú jeho hodnoty, ako funguje, čo sú jeho presvedčenia, tak je to nejakým spôsobom pre teba jednoduchšie, len ako keby neísť do toho sna alebo do tej ilúzie predstavy, že veď ja už ťa poznám, ja už viem, aký si. No nie, lebo ty nevieš, čo sa dozvedel minútu 5 alebo koľko predtým, ktorá mohla zásadne zmeniť celé jeho vnímanie reality a sveta. A ono sa hovorí, že ľudia sa nemenia a zase psychológia, alebo to, čo som mal ja, možno zase musí naštudovať a počuť, čítať je, že ľudia sa menia v dvoch zásadných situáciách. Prvá je, keď niečo veľmi chceme získať, že nám na niečom veľmi, veľmi záleží, tak vtedy sme schopní urobiť nejakú zmenu. Ja si pamätám ja ako puberťák, že proste sa mi páčilo jedno dievča a ono malo strašne rado tanec a ja som bol jak poleno. Ak som proste prekonal veškerý svoj diskomfort, neviem čo všetko, a len kvôli tomu, aby som mohol sa dať s ňou do kontaktu, tak som sa proste začal učiť tancovať. Hej? Úplná blbosť napríklad, ale keď niečo veľmi chceš, si ochotný a schopný sa zmeniť. Hej?
A druhý extrém je, že keď niečo stratíme, niečo, na čom nám veľmi záleží, tak potom sa takisto meníme. Že proste keď sme strávili, ja neviem, partnera, partnerku, nejakú životnú lásku a tak ďalej, to je ten druhý prípad, alebo prácu, zamestnanie a podobne. Ale vo finále mám skôr takú tú skúsenosť, že nemení sa ani tak ľudská povaha, ako sa mení skôr nejakým spôsobom uvažovanie, myslenie, správanie a tieto veci. A vo finále je to najviac dané práve tým, ako my máme spracované nejaké vnútorné ublíženia, traumy a všetky tieto veci. Hej. A s typológiou sa spája ešte jeden pojem a to sú, že archetypy. Archetypy správania. Hej. A typológia, archetypy má to k sebe blízko, ale nie je to úplne to isté. A v leadershipe veľakrát použijem napríklad aj tieto archetypy. A len pre vysvetlenie, čo sú to archetypy. Keď sa povie král, tak každý si predstaví, povedzme, buď kráľa Artuša, hej, to znamená taký ten rešpektovaný, ktorý proste vytvoril gulatý stôl, ktorého všetci chceli nasledovať. A je to nejaký prototyp správania. Ale nie je to, že typológia, ale je to naozaj nejaká archetypálna rodina, že v akom archetype ideme. A ten archetyp môže mať ten pozitívny tieň, to je ten kráľ Artuš, alebo negatívny tieň, to je nejaký kráľ, ktorý je tyran. Hitler, alebo proste, ja neviem, tam bol Drákula, alebo proste takíto ľudia, ktorí tyranizovali svojich ľudí, všetci sa ho báli, niečo si povedal, tak boli popravení a tak ďalej. A tieto archetypy vieš previesť aj do leadershipu. Že proste aj v leadershipe sa vieš baviť o nejakých archetypoch a pre takéto prispôsobenie toho správania je to pre ľudí ďaleko bližšie, ako keď poviem, že v typológii je nejaký typ, ktorý je červený, modrý, zelený, žltý, alebo je to diktátor, alebo je to, ja neviem, profesionál a tak ďalej. Že už ako náhle tam dávame tieto nálepky, že aj ten diktátor a profesionál určitým spôsobom inklinujú k tým archetypálnym rodinám, ale sú skôr používané typologicky, že čo sú ako keby tie premene, ktoré sú za tým na pozadí. A pre učenie sa komunikácie je veľmi dobré niekedy používať sa aj v divadle tieto archetypálne rodiny, hej, že máš teraz zahrať matku, máš zahrať povedzme negatívnu matku, ktorá je prehnane precitlivá, alebo proste matku, ktorá je taká, že zdravo vyrovnaná. To znamená, že proste dieťa si rozbije kolena, tak poď ukáž, čo sa ti stalo, lebo nebude ho prehnane ľutovať. Hej? A tých archetypálnych rodín alebo tých archetypov máš strašne veľa. Čiže pre takéto zjednodušenie komunikácie tie archetypy sú veľmi užitočné, ale pre takéto pochopenie, že každý z nás je iný, tak tam je výborná tá typológia, aby sme si tu uvedomili, že aha, tak teraz toto. A to, že ja mám nejaké predispozície pre nejaký typ správania komunikácie, ešte neznamená, že v tom musím byť zabetonovaný na celý život. Každý z nás sa vyvíja a my to vieme nejakým spôsobom korigovať a meniť v závislosti od toho, čo si povieme, že je pre nás prospešné alebo škodlivé. Ako náhle sa ja rozhodnem, že chcem to mať trošičku inak, tak môžem niektoré veci rozvíjať. Samozrejme, že mám to povedzme, že geneticky dané, je tam nejaká tá predispozícia, ale môžem byť ako keby tvarovateľný a posunúť to niekam a naučiť sa niečo, čo mi nie je vrodené, ale osvojil som si to vplyvom prostredia, vplyvom práce, skúsenosti a týchto vecí. A preto tie archetypálne rodiny si super, že keď chceš niekomu prispôsobiť, tak skúsi teraz odkomunikovať niečo ako král, teraz to odkomunikuje ako rodič, teraz to odkomunikuje ako politik, teraz to odkomunikuje ako starejšina. Vieš, že už proste ideš do týchto rovín. A v psychológii sa používajú také pojmy, že prenasledovateľ, obeť, záchranár, zase sú to archetypálne rodiny. Hej? Mohli by sme sa obaviť, že do akej miery je to nejaká typológia, ale primárne je to skôr označenie pre nejaký archetyp, čiže prototyp správania. Hej? Aby som vysvetloval, aký je v tom rozdiel. A teda, ak to chápem správne, tak tie archetypy to nie je, že máš, ja neviem, 10 archetypov a do týchto sa akože ľudia kategorizujú, že to môže byť v podstate čokoľvek. Ako si ty v jednom rozhovore môžeš vystriedať, že budeš aj prenasledovateľ, aj obeť, aj záchrana. Čiže ty v jednom rozhovore vystriedaš všetky tri archetypy, čiže spôsob, ako rozprávaš, ale typologicky si povedzme modrý človek. Hej, čiže typovo si modrý, ale ty počas jednej komunikácie najskôr vystupuješ z pozície moci a ideš proste tak, že idem ti vytvárať strach. Potom ja som to tak nemyslel a prepáč o toto a tvárim sa ako obeť a potom idem z teba robiť záchranára, ale vieš, keby som to nebol ja, tak celý biznis sa potopí. Čiže to je spôsob, ako komunikujem, to sú tie archetypy, ale typologicky som modrý, čiže človek, ktorý je zameraný na víziu, ktorý je možno chladnejší, ľudia, ktorí sú povedzme vhodní na také pozície, ako je architekt, projektant a takéto veci. Hej, čiže preto to oddelujem. Začína to byť celkom také komplexné.
Ono to je komplexné, ale cieľom je urobiť ten úvod, aby sme si možno zvedomili, že čoho všetkého sa to týka a vo finále z toho vyťahnuť tie kľúčové veci, vlastne, ktoré by sme mali mať na zreteli. No a vedel by si z toho spraviť možno nejakú takú roadmapu pre takého škatulkového človeka, ako som ja, že povedzme, že chcem sa to naučiť, chcem vedieť možno trošku lepšie rozpoznávať tú typológiu alebo možno aj vedieť odhadnúť, že aký to je archetyp a podobne. Že ja neviem, je nejaká literatúra alebo nejaké kurzy? Literatúra je kvantum a už len keď si teraz Obklopený idiotmi sa volá tá kniha, hej, tak vlastne to je jedna z tých kníh, alebo keď si pozrieš, teraz rozmýšľam, či mi je aj kniha vyslovene o archetypoch, mám ju v kancelárii, ale teraz si nespomeniem na ten názov. Dáme do popisu. Môžeme dať do popisu, hej, čiže je kniha aj o archetypoch, je kniha aj o typológii osobností. Mne veľmi sadla táto farebná typológia, tá je celkom fajn. Doma manželka, keď sa chcela naučiť pracovať so synom, čo máme doma, tak doslova do písmena takáto hrubá buchla, práve MBTI, psychológia, typológia, kde presne v závislosti od toho, kto je, aký typ človeka, tak aké vety je vhodné sa naučiť používať. Aké vety? Aké vety. Hej, že vyslovene čo osloviť. Hej. Keď máš človeka, ktorý je na vízie, tak jemu povedať vetu a ty to riešiš strašne moc komplexne a nešibe ti a tak ďalej, tak je také, že toho človeka deprimuješ. Ale keď im povieš, vidím, že pre teba je dôležité tomu rozumieť, kam to celé smeruje, tak zrazu otvára tú komunikáciu. Hej, a to už sme zase aj v tých komunikačných... To sú už opäť také veľmi soft skillové nuancy. Áno, sú to nuancy, ale vysoko užitočné a už vlastne prepáješ potom tie techniky, len tebe sa stačí naučiť počúvať a vnímať a potom vlastne zistíš, že to nepotrebuješ. Hej? Keď vidíš, že je introvertnejší, tak povedať, že vidím, že teraz potrebuješ priestor sám na seba a OK, keď budeš mať chuť, prídi za mnou. Toto je presne to, že akože ja neočakávam od seba, že teraz bude zo mňa psychológ alebo že budem naozaj vedieť rozpoznať tie naozaj jemné nuancy, ale keď zo skúsenosti viem, že keď že si spravím taký prehľad o niečom, tak potom si to viem lepšie všímať. Či už v tej konverzácii alebo pri práci. Za mňa, čo je veľmi dôležité si všímať, aspoň čo si ja vždycky všímam pri individuálnom rozvoji, je v prvom rade miera sebavedomia a sebadôvery. Sebavedomie a sebadôvera nie je pre mňa to isté. Sebavedomie si interpretujem ako slovíčko, že vedomie o sebe. Častokrát ľudia, ktorí pôsobia sebavedomo, majú nízku sebadôveru, v preklade rozumej sebalásku. Čiže tam, kde nemám dostatočne rád sám seba, tak mám tendenciu si nasadiť masku a štít, že pôsobím sebavedomo, aby druhí ľudia mali pocit, že mi nemôžu ublížiť, že proste to je nejaká ochranná obrana. Vieš dať nejaký príklad? Lebo opäť si to neviem akože... Keď sa väčšinou povie, že to je taký arogantný, sebavedomý človek, tak vo finále, keď sa začneš s ním baviť, tak zistíš, že on tam má ďaleko nejaké veľké rozsiahle ublíženia a ten spôsob správania je obranný mechanizmus, aby mu ľudia neublížili. Jasne, čiže to je len akože nejaká maska, ktorou... Áno, presne tak. Hej, maskuje to ublíženie a tam ide potom otázka, že či má rád ľudí, alebo nemá rád ľudí. Hej, čiže toto delenie, že sebavedomie versus sebadôvera, je pre mňa veľmi užitočné, vo závislosti od toho, že ako má človek zrovnaného samého seba, ako má rád sám seba, tak to je pre teba smerodatné, ako sa ti bude s ním pracovať, ako sa ti bude rozvíjať. Čiže ty, keď bereš človeka do tímu, je veľmi užitočné vedieť, že či ten človek si len o sebe veľa myslí, ale pritom vnútornú sebadôveru nemá, alebo naopak naozaj to má spracované, vie, čím si prešiel, má to prijaté a vie presne, kde sa nachádza. Vieš toto nejak zistiť? Napríklad počas toho krátkeho rozhovoru? Veľmi jednoducho, keď ho necháš rozprávať o sebe, hej, že čo si na sebe váži, že čo si povedzme rozhodol, že na čom ideš teraz pracovať v tomto období a tak ďalej. A už len z toho, ako vidíš, že o tom ten človek rozpráva, tak vidíš, že kde má nastavenú nejakú sebareflexiu. Ale toto je skôr akoby taká otázka, že viem si to predstaviť pri pracovnom pohovore. Áno. Povedzme, že nejaký obchodný partner. Pozor, toto sa bavíme vyslovene do role, že ty si podnikateľ, máš nejakých ľudí a potrebuješ tých ľudí vedieť rozvíjať a viesť. Čiže potrebuješ si vedieť identifikovať, aká je miera seba dôvery, seba lásky a seba prijatia. Pretože to bude pre teba smerodatné, ako sa ti s tým človekom bude pracovať, kým budeš si dávať spätnú väzbu na to, aby sa niečo zmenilo. Hej? Ak ten človek pôjde do prehnanej obete, tak bude potrebovať
veľmi intenzívne ošetriť, aby vedel tú spätnú väzbu prijať. Ak ten človek nemá spracovanú sebalásku a do toho nemá rád ľudí, tak rozhodne sa budeš môcť stretnúť s takým dosť nepríjemným prístupom, kedy ten človek pôjde do veľmi nepríjemnej defenzívy alebo ofenzívy a bude útočiť a proste bude to veľmi ťažké mu dávať akokoľvek spätnú väzbu. Hej? Čiže ty, keď chceš si k sebe zobrať ľudí, tak je veľmi fajn si vedieť ako keby napozorovať, kto to ako má, aby si vedel, koľko námahy a úsilia ťa bude stáť s tým človekom pracovať a ho rozvíjať. Hej? Aby ste vôbec mohli riešiť nejakú spätnú väzbu. Hej? Pretože keď niekto nemá sebareflexiu, nemá úplne, povedzme, že v láske druhých ľudí a teraz tým budeš chcieť dať nejakú spätnú väzbu, rob to inak, tak je tam veľký potenciál, pozor, nie je to dogma, je tam veľký potenciál, že môže reagovať dosť tak ostro, alebo že to nepríjme. Ty si už viackrát spomenul aký ten kvadrant, že má rád ľudí, nemá rád ľudí. Že toto je tiež nejaká metodológia, alebo... Toto my sme mali ako obchodiaci pred 20 rokmi, čo sme sa školili a keď som sa snažil nájsť k tomu literatúru, tak veľa k tomu popisov nebolo. Ale to má rád ľudí, nemá rád ľudí sa čiastočne vyskytuje aj v asertivite, v asertívnej komunikácii, tam sa to tým spája. A ten agresívny prejav práve ide do toho direktívneho prejavu a ten pasívny, ten submisívny práve do tej obete. Hej, čiže ja niekedy už prepájam niektoré tie koncepty, ale neviem ti povedať, že priamo tento koncept nájdeš v tejto knihe. Nie vždycky ti to viem takto spojiť, lebo už keď máš tie znalosti, hej, že z asertivity, z transakčnej analýzy, už sa to prepája všetko. Tak už si to proste vo finále, ako keby vytvoríš hlava nejakú schému a spojíš si to ako skladačku. A potom s tým vlastne takto operuješ, hej, že používaš to takto prakticky. Ale ono vo finále tie jednotlivé smery veľmi do seba zapadajú, čiže je fajn vedieť ako keby z rôznych oblastí, ako to pospájať. Hej. A teraz dosť mieša kartami napríklad neuroveda, ktorá v poslednej dobe láme niektoré mýty. Hej. Ja tomu hovorím, že veci, kedy si delili pravá ľavá hemisféra a že proste pravá je taká, ľavá hen taká a neuroveda to teraz trošku vyvracia. Čiže ono je to niekedy taká polemika, že čo platilo pred 20-30 rokmi, tak dneska je na to už niekedy iný pohľad. Len preto treba vedieť z tých informácií vytiahnuť to užitočné, že čo viem použiť v praxi. Čiže keď sa vrátim k tomu, že vediem ľudí, vediem svoj tým ľudí, tak je veľmi dôležité za mňa, aspoň mne to pomáha, vedieť vnímať tú sebareflexiu toho človeka. Toto potrebujem mať niekde na pozadí, že kde sa ten človek s tou sebareflexiou pohybuje a do tej sebareflexie pre mňa patrí sebaláska, sebaúcta, sebaprijatie versus to, ako človek má rád ľudí, nemá rád ľudí. Aj. A toto, jedna vec je, toto si vedieť ako keby identifikovať, vedieť to odčítať v komunikácii s tým človekom a úplne iná zručnosť je vedieť na to komunikovať, vedieť zvoliť tie správne slova, ktoré používate v tej komunikácii. Čiže dve rozdielne zručnosti. Jedna zručnosť je tá schopnosť to identifikovať a druhá zručnosť vedieť sa tomu naladiť a prispôsobiť. Hej? Potom ďalšia typológia, ktorú vieš využívať v obchode, v biznise. Hej? Či je ten človek zameraný na čísla, to znamená vysoko racionálny, alebo zameraný na emócie. Hej. Ak máš človeka, ktorý je zameraný na čísla a začneš mu rozprávať vatu, to znamená keci na prázdno, tak to, čo tým spôsobí, že daj mi pokoj a choď preč, lebo na toto nemám čas. Ale ako náhle máš človeka, ktorý je v prvom rade zameraný na vzťahy, to znamená, že taký, že ja potrebujem mať pocit, že my si rozumieme, to sa mi raz stalo také obchodné rokovanie, hej, že kedy som bol mladý, neskúsený, išiel som s jedným riaditeľom na obed. A ja po 15 minútach už taký netrpezlivý, hej, že no, tak čo by ste potrebovali a tak ďalej, že budem presvedčiť, čomu sa venujete, vždycky hodil výhybku a poďme sa baviť o niečom inom. A pri druhom pokuse som to vzdal. 50 alebo teda 60 minútový obed, po 50 minútach sa ma opýtal, tak čo to robíte? Hovorím toto a toto, tak mi urobte ponuku na toto. Vieš, že proste, a tam som pochopil, že ty potrebuješ vždycky vlastne vedieť odhadnúť, že kto je na druhej strane a čo ten človek potrebuje. A naplniť tú jeho potrebu, to jeho očakávania. Keď sa ti to podarí v tom obchode, tak potom vlastne si naplníš tú svoju. A to isté je aj moja filozofia v biznise, že keď budú ľudia v práci spokojní, prídu aj čísla. Ale nie spokojní, že ty robíš na úkor ľudí, hej, a ty si ten rodič, ktorý proste sa ide rozdať, tak to nemá byť. Spokojný znamená, že áno, radi chodíme do práce, ale súčasne vieme podávať výkon. Tak vtedy to funguje.
Ale tie firmy, kde je to tvrdo na čísla, tak ľudia sú častokrát prepálení, vyhorení, unavení, frustrovaní, až to potom prerastá do apatie a to pramení k nejakému neetickému správaniu. A už dám zase veľa tém. Hej, už sme opäť išli ešte do širšia. Ja ešte k záveru by som mal jednu otázku. Doteraz sme sa bavili o typológii akože iných ľudí, s ktorými sa rozprávam. Čo typológia mňa, seba? Že ako sa viem na toto pozrieť a že či mi to akože možno aj nejaký benefit prinesie. No, ja som si tých osobných testov robil niekoľko, v priemere možno jeden ročne, hej, a niektoré som porovnával v čase, ako sa to vyvíja, skúšal som rôzne metodiky, aby som proste mal taký prehľad o sebe. Vo finále je to veľmi fajn vedieť sa zreálniť a je super, keď vidíte, že toto ste vy a toto je nejaký benchmark, hej, že toto je nejaký prierez. To, že sa vymýkate prierezom, ešte neznamená, že niekto lepší alebo horší. Hej, že väčšina ľudí pri tých interpretáciách tých typológií chce počuť, tak povedz mi, som dobrý, hej, som na tom fajn, hej. Som v pohode. Áno, hej, takéto niečo, som v pohode. A toto pri tých testoch proste sa nemá diať, že si dobrý, si zlý. Tam sa má diať jednoduchá vec, že toto si ty a natoľko si podobný s priemerom populácie, natoľko sa vymýkaš. A obidvoje má svoje výhody a nevýhody. Hej. Práve tí ľudia, ktorí sú na tých extrémoch v rámci toho, čo je populácii bežné, sú niekedy tí, čo prinášajú takú tú zmenu. Hej? Lebo oni majú úplne iný pohľad na veci. Napríklad, keď niekto má pravidlá, také, že má tendenciu vytvoriť vlastný svet pravidiel, objavovať, to sú ľudia, ktorí budú vymýšľať žiarovky, aby sme nežili v jaskyni. Hej? Ale proste úplne inovatívne veci. Môže pre to okolie môžu byť, že halo, ty si ujetý, že veď preboha levitovať sa nedá. Ty si nejaký divný. Presne tak. Hej? A potom zase na opačnom extréme máš takých tých ľudí, ale toto už je vyskúšané, toto sú pravidlá a prečo máš potrebu to skúšať inak, veď to funguje. To sú zase tí ľudia, ktorí idú po tej efektivite, lebo je to známe, ale to je bezpečné, je to dôverné a niekedy si nevedomujú, že sa škrabu takto. Hej? Čiže ono je to také, že každý z nás je niekde. Problém je vtedy, keď tie dve strany nevedia spolu komunikovať. Hej, že proste tam neexistuje nejaké to prepojenie, nejaký ten mostík, ten dialog a toto sa deje v tých firmách najčastejšie, že chýba tam tlmočník zo slovenčiny do slovenčiny. Hej. A práve ty, keď si urobíš tú typológiu na seba, tebe to veľmi pomôže sa zvedomiť, kde sa nachádzam ja, čo potrebujeme ja a či to, ako to mám ja, je v súlade s tým, ako to má moje okolie, či už v práci, doma, v rodine, kdekoľvek, alebo sa veľmi vymykám. Lebo vďaka tomu, že ty si zvedomí, že sa vymykáš, ešte neznamená, že si lepší alebo horší človek. Máš to inak a pomôže ti to pochopiť, že je potrebné to vedieť rešpektovať, je potrebné to vedieť prijať. Lebo veľa ľudí má niekedy také, že no ja som divný, iný, lebo hento, toto, tamto. No neznamená, že si ešte lepší alebo horší. Proste máš to inak. A myslíš, že aj v tom týme to potom dobre komunikovať? Že keď ja si spravím nejakú tú svoju typológiu, čiže ja neviem, talenty alebo ten disk alebo čokoľvek, tak ľuďom akože odkomunikovať, že ja som ten tabulka, že potrebujem čísla. To už je potom ten next step, že veľmi fajn je potom naozaj taká kalibrácia, zladenie sa, aby jednotliví tí členovia týmu videli, že ty si toto a potrebuješ tieto veci a ja som protipol a potrebujem tieto veci. A tu sa rozchádzame, tu sa stretávame. A je to fajn, aby došlo k tomu pochopeniu a zvedomeniu, že prečo dochádza na tie trecie plochy, lebo každý to vidí z inej perspektívy, ale vidieť to z inej perspektívy ešte neznamená, že vidím to lepšie alebo horšie. A tam už potom ide do toho, či máš zdravé ego alebo nezdravé ego. Keď máš ego zdravé... Ego sme tu ešte nemali. Áno, tak dokážeš vlastne prijať to, že niekto to má inak a nemáš potrebu s tým bojovať. Ale ako náhle proste si ideš na vlastnom egu, ktoré je povedzme, že nezdravé nejakým spôsobom, tak už máš tendenciu proste druhých ľudí presviečať, prehovárať a prečo to nemáš tak a už nedokážeš prijať tú inakosť, tú odlišnosť. Takže tam už sa potom dostávame do tejto rodiny. Čiže na to, aby si ten tím naučil byť takým viac rešpektujúcim, tolerantnejším, je to prvý krok, ktorý je veľmi fajn urobiť, že ukážeme si, kto je aký. Povedzme si, že kedy sme tým prínosní pre okolie a pre seba a zároveň si pomenujeme, kedy už sme tým nejakým spôsobom škodliví alebo toxickí, či už pre seba a pre okolie. A potom prichádza na rad to ego, že či mám ochotu a vôľu s tým niečo robiť, alebo proste si poviem, toto není pre mňa, idem preč. A myslíš, že v týme akože viesť to tým urobiť sám, že si povedzme, že urobia nejaké testy a si to povymieňajú, porozprávajú sa o tom? Alebo je lepšie opäť zavolať si konzultanta, ktorý to nejak moderuje, alebo... Takto. Ono to záleží od toho, že
ten človek, ktorý to iniciuje a ide to robiť, že do akej miery má vôbec na to nejaké predispozície. A je kvantum veci, ktoré na internete dostupné. Viete to urobiť veľmi jednoducho. Už len keď si vyťahnete len z assertivity, hej, že pasívny versus agresívny a asertívny. A už len keď si zvedomíte toto, že kto sa kde pohybuje, aby ste sa vykalibrovali, že kto je ten dominantnejší versus kto je ten submisívnejší, tak už to je vôbec obrovská pomôcka, hej, že kto k čomu inklinuje, aby dostalo to. Len problém môže nastať vtedy, keď to neviete správne facilitovať a viesť, tak sa vám to môže vymknúť spod kontroly a potom toto bude upratovať. Hej. Vieš, keď sa to vymkne spod kontroly, čož ako sa veľmi ľahko môže udeť. Veľmi ľahko. Čiže radšej pod vedením profesionála. Je to také, že bezpečnejšie, ale keď máte kvalitné dobré vzťahy, tak by som sa toho nebal. Hej, čiže nie je to podmienka, ale záleží v akom tíme, akí ľudia sa stretli. Keď viete, že tam funguje dôvera, keď viete, že ľudia si vedia povedať na rovinu a nie sú tam nejaké patogény na pozadí, hovoríme tomu koslivci v skrini, tak ľudne choďte do toho. Ale keď tušíte, že je niečo v skrini pod kobercom upratané, tak by som bol veľmi opatrný. Čiže záleží od situácie. Akože ja si to viem predstaviť u nás, ale my sme taký naozaj, že mikrotím. Čiže viem si predstaviť, že si porobíme nejaké testy a sa budeme o tom rozprávať, porovnávať si to, že kto to má ako. Čiže tam si to viem predstaviť, ale naozaj už pri väčšom týme, alebo kde tie vzťahy naozaj nie sú také úzke, tak tam skôr asi... Hej, tam je dôležité ale vedieť si dať správne otázky, že čo z toho vyplýva. Lebo jedna vec je toto, ale druhá vec je, že dobre, a čo ty potrebuješ, a čo ja potrebujem, a ako to vieme zabezpečiť. Hej? Lebo výstupom z toho má byť, že nejaký akčný plán, že čo je potrebné, na čo si dávať bacha, aby sme zabezpečili potreby vlastne tých protichodných strán. Hej, takže nezabudnem na jednu firmu, kde bol management a tam sme používali ani nie typológiu, ale takzvanú atmosféru vzťahov. A to znamená, že kto sa nachádzal ako keby v nejakom tom klímate z hľadiska kvality fungovania vzťahov. A 2 z 5 boli v atmosfére, ktorá bola vyslovene vizionárska, proaktívna, čo by sa dalo, ako by sa dalo a tak ďalej. A 2 boli úplný protipol. A to je ten problém, že keď sa stretnú tie protipóly, to je keby sa stretli 2 paralelné vesmíry, že oni na sebe rozprávajú, ale ono sa to míňa, oni sa nepočujú. Hej? A ty pokiaľ medzi nich nedáš toho tlmočníka, ktorý to bude proste prekladať z jazyka do jazyka, lebo oni vo finále chcú to isté, ale úplne odlišným spôsobom. Hej? Jeden si myslí, že to dosiahne vtedy, keď proste budeme do toho investovať, a druhý si myslí, že to dosiahneme vtedy, keď budeme úplne že šetriť. A teraz prepoj tieto 2 pohľady, kedy jeden chce investovať, druhý chce šetriť, že aby sa stretli niekde. A tam dochádza k tomu neporozumeniu a tam potrebuješ niekoho, kto preloží, že vlastne čo sú tie skutočné hodnoty a ako to je. A to je veľmi náročné, že to už si vyžaduje veľmi silnú zručnosť z hľadiska tej komunikácie. A dá sa to riešiť akože na nejakom jednom stretnutí, alebo že na nejakom jednodňovom workshope, alebo je to skôr proces, že ja neviem, že na 3 mesiace, na pol roka? Záleží od situácie. Pamätám si, že mal som klienta, kde bolo treba odkomunikovať generačnú výmenu, že nech si proste rodič odovzdá na dieťa firmu. Stačil jeden rozhovor a bolo. Že proste ukázali sa fakty, ukázali sa nejaké čísla, ukázali sa nejaké dopady a pani majiteľka, no dobre, tak ja to odovzdám. Vieš, že proste stačil rozhovor. A proste zase naopak bol rozhovor, boli týmy, kde to je proste veľmi intenzívny proces, lebo kým si tu ľudia tým prejdú, kým to prežujú, kým to strávia, kým si to sadne, kým sa s tým stotožnia, kým nájdu spôsob, ako to urobiť, takže je to individuálne. Hej, že zložil som aj také. Takže veľmi, ale hlavne opatrne by som povedal. Hej. No dobre, čiže keď to zosumarizujeme a vyťahneme z toho nejaké veci, tak za mňa naozaj všímať si sebadôveru versus sebavedomie, hej, že kde sa to nejakým spôsobom pohybuje, či ten človek má rád, nemá rád ľudí a potom môžete ísť tie ostatné dimenzie, ktoré sú bežné. Extrovert, introvert, detail versus vízia, thinker, feeler, to znamená, či je vysoko racionálny alebo skôr na emócie. Out, taký ten človek, ktorý je vysoko živelný a všetko robí na poslednú chvíľu a chce mať pocit voľnosti, alebo človek, ktorý je jak monk, potrebuje mať všetko naplánované a tak ďalej. A dalo by sa ísť do roviny stresu, do roviny spolupráce, tých dimenzií je tam niekoľko. Ale toto je pár takých možno rovín, ktoré je fajn si nasledovať, navnímať a vnímať si, že kde sú tie hlavné rozdiely.
Možno by som dal aj akože môj pohľad na to, že čo som si ja z toho vyťahol. Jednak, že akože chcel by som sa v tom dovzdelávať trošku, že možno prečítať si 1-2 knihy o možno ten disk, alebo tie archetypy ma celkom zaujali. Že jednak trošku to lepšie navnímať a potom pri tých rozhovoroch nesústrediť sa veľmi extrémne na to, že zaškatulkovať si človeka, ale proste byť v tom rozhovore, hej, že vnímať. A naštudovať, nechať to niekde na pozadí bežať, ale proste, že neviem sa vykoktať, že to proste nepotrebujem veľmi silno myslieť na to, že ako človeka zaškatulkovať, len jednoducho dôležité je byť v tom rozhovore prítomný a vnímať. Ja tomu hovorím, že vyslovene to je taká vedomá komunikácia, kedy si uvedomujem, že vlastne čo je rozprávané a je to úplne vysoko intenzívne vnímam. A vnímam úplne ako keby taký spomalený film, že každý jeden ten detail toho slova, že aha, toto povedal takto, aha, toto takto, ale... Mám problém, aby som potom ja nezačal rozprávať tak spomalene. To nie, len veľa ľudí má takúto potrebu, že musím reagovať hneď. Že je im nepríjemné vytvárať taký ten pocit ticha. Ale to ticho je veľmi užitočné, hlavne vtedy, keď chceš riešiť nejaké témy, niekam sa posunúť a dávaš tomu človeku priestor si upratať myšlienky a tebe to vytvára ten priestor vlastne si prehodnotiť tú stratégiu, že čo ideš povedať, ako ideš povedať. Takže tam je dôležité prijať to, že ticho nemusí byť nutne zlé. Áno. A zase máš ľudí, ktorí majú obrovskú potrebu to ticho zaplňať, alebo sa dostávajú do veľmi silného diskomfortu. A potom máš takých tých ľudí, ktorí sú tak hlboko v tom svojom vnútornom svete, že ani si neuvedomujú, že je tam 15 minút ticho a nič ti nepovedia. Takže extrém. Ale vo finále tá typológia len otvára ako keby vhľad do toho, že ako širokospektrálne to môže byť, ale odporúčal by som neísť do tej analýzy, ako si teraz povedal, že a teraz si hen taký, onaký, alebo čo. Je fajn si to uvedomiť, zvedomiť a potom ako keby to nechať mať len na pozadí, nechať to byť. Hej. Dobre, super. Ja si myslím, že sme vyčerpali tému. Určite dal by sa viacej do hĺbky, do viacerých smerov, ale aby sme to aj držali v nejakom takom aj v takom lepšom čase. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Myslím, že opäť to bolo veľmi výživné, pre mňa určite. A možno, že o čom sa pobavíme na budúce? Alebo necháme na poslucháčov, nech nám Necháme napíšu? na poslucháčov, nech nám napíšu. Mne tam idú nejaké témy ohľadne sebariadenia, hej, že ako sa možno zamyslieť nad tým, že mechanizmy, ktoré vytvoriť na to, aby sa mi darilo, aby som bol viacej sebadisciplínovaný, aby ma to povedzme neničilo, či už z hľadiska toho vyťaženia týchto vecí, ale uvidíme, že čo čas prinesie. Super, ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja a prajem krásny deň.